Tak, serus borci. Počúvajte ma, prvá vec, mám vás pozdravovať od Oloxa. Mi včera hovoril, že mám pozdraviť. Že Branka a The Reasers, týchto dvoch mám pozdraviť, ale aj ostatných. A že ak tu bude na tomto videu 200 lajkov, tak mám ďalších 5 pridať. Jak nebude, tak nebudem pridávať. Zatiaľ si poďme otvoriť tento nanodrop. Čo som si kúpil za 10 ečok, tak poďme na to, uvidíme, čo nám padne. Spravíme kolotoč medium. 100 blingov a ešte jeden tu mám. Aha, extra large. Aha, 100 bling, doublers. Pin, aha, pin. Ty kokos. Nový bravler. Paráda. Takže borci, neodoberajte, nekomentujte, nepozerajte, nelajkujte. Mladší ako 18 a starší ako 19 se vás.